Turistická informačná kancelária Skalica pozýva všetkých v piatok 25. novembra 2011 o 18. hodine na nočnú prehliadku mesta Skalica pod názvom To najlepšie v srdci Skalice. Počas tejto prehliadky si budú môcť návštevníci pozrieť čiernu kuchyňu, kde im trdelníkári ukážu tajomstvo pečenia pravého skalického trdelníka. V Záhorskom múzeu bude k dispozícii stála expozícia jedného z najvýznamnejších mysliteľov Skalice zo začiatku 20. storočia Pavla Blahu a ďalšie kroky povedú do najkrajšieho domu v Skalici, Domu kultúry. Tu sa návštevníci dozvedia, ako sa vyrába tradičná skalická torta. Po tomto gastronomickom zážitku nebude chýbať ani návšteva novozrekonštruovaného jezuitského kostola. Spoločná prehliadka mesta Skalica sa skončí v kostole svätého Michala za príjemného zvuku organu. Organista všetkých prítomných naladí na predvianočnú atmosféru hrou kolied na organe. Nočná prehliadka potrvá asi 2 hodiny a stretnutie všetkých záujemcov sa bude konať pred turistickou informačnou kanceláriou Skalica, kde získate aj bližšie informácie.